Na rade sú televízne správy v slovenskom jazyku. Vítajte pri obrazovkách. Minimálna mzda v roku 2021 bude zvýšená o 6,6%, čo predstavuje sumu 32 126 dinárov, povedal dnes predseda Sociálno-ekonomickej rady Zoran Stojiľkovič. Na tlačovej konferencii sa ďalej vyjadril, že nedošlo ku konsenzu medzi sociálnymi partnermi o výške minimálneho platu a že sa nedalo jednať o dohode, keď predseda Zväzu samostatných syndikátov Srbska Ľubislav Orbán očakával zvýšenie minimálneho zárobku aspoň na 34 tisíc dinárov. Nezdaniteľná časť platu sa zvýši z terajších 16 300 na plánovaných 18 300 dinárov. Minimálny plat v našej krajine mesačne prijíma okolo 350 tisíc občanov vo verejnom sektore a ďalších 20 tisíc v súkromnom. Minuloročná generácia študentov technickej školy v Starej Pazove, ktorá študuje odbor mechanik motorových vozidiel, mala ako prvá možnosť stretnúť sa a získať nové skúsenosti a poznatky v priamom kontakte s predstaviteľmi spoločností, ktoré sa zapojili do duálneho systému vzdelávania a poskytujú žiakom prax. Toto je zatiaľ jediný odbor zo všetkých stredných škôl v staropazovskej obci, ktorý ponúka tento typ vzdelávania. Že je o toto štúdium väčší záujem, to potvrdzuje aj počet prvákov v tomto školskom roku. Od tohto septembra ich je 28. Okrem teoretickej výuky a praxe, im technická škola zabezpečí aj bezplatnú autoškolu a získanie vodičského preukazu skupiny B po absolvovaní strednej školy študenti určite privítajú. Po organizovanom rozhovore medzi zapojenými spoločnosťami a žiakmi, v ktorom si ujasnili svoje ciele a želania, bude jasné, v ktorých spoločnostiach bude tohtoročná generácia žiakov získavať praktické zručnosti. Podujatie Deň chôdze, ktoré od roku 2014 organizuje Horolezecký zväz Srbska po celej krajine, sa tohto roku konalo v sobotu 12. septembra. Bolo to tak aj v Starej Pazove v spolupráci s Horolezecko-športovým spolkom zo Starej Pazovy a Staropazovskou obcou a u nás sa takéto podujatie organizovalo už po druhý krát v histórii. Milovníci aktívneho pohybu sa stretli pred mestským parkom a prechádzali sa po trase k Pazovským bazénom a naspäť, čo je trasa dlhá okolo 10 kilometrov. Zišlo sa tu okolo 100 priaznivcov všetkých vekových kategórií a aj týmto podujatím sa pričinili o to, aby sa aktívne podieľali na zveľadení svojho zdravia. V sobotu sa konala ešte jedna akcia, a to dobrovoľné darovanie krvi v Nových Bánovciach. Zišli sa tu dobrovoľníci z oblasti Podunajska, prihlásilo sa 50 darcov a z nich 39 mohli podstúpiť odber krvi. Akciu organizoval Červený kríž v spolupráci s Ústavom transfúziológie Vojvodina. Národná knižnica Dositej Obradovič v Starej Pazove pre milovníkov domácej aj svetovej literatúry opäť organizuje mini veľtrh kníh. Od dneška až do 27. septembra budú na námestí v Starej Pazove a pred Erste bankou v Novej Pazove inštalované stánky s bohatou ponukou kníh. Potom od 28. septembra sa bude veľtrh konať v Nových Bánovciach. Tak ako dnes, aj v útorok v Starej Pazove v priestore divadla, ktoré sa premení na kino, sa budú premietať filmy. Najskôr o 18. hodine 77-minútový film pre deti Superhrdina Sam a od 20. hodiny dvojhodinový film Otec. Vstupenka stojí 250 dinárov a divák je povinný vojsť do priestorov kina s ochranným rúškom. Nová sezóna zápasov vo volejbalovej Superlige Srbska bude špecifická aj preto, lebo z preventívnych dôvodov sa bude hrať bez publika. Volejbalistky jednoty do novej sezóny vstupujú s najmladším tímom, odkedy súťažia v Superlige Srbska. Priemerný vek hráčok je 18 rokov. V prvom zápase, ktorý ich čaká, budú hostiť na svojom teréne družstvo Tenc Obrenovca, ktoré bolo rozhodnutím volejbalového zväzu Srbska vyhlásené za šampióna v minulej sezóne a minulá sezóna sa kvôli situácii skoro na vírusom ani riadne neukončila odohraním všetkých plánovaných zápasov. V novej sezóne prvé kolo sa bude konať 15. septembra o 19. hodine.
A ešte futbalové výsledky. O Mladinac z Nových Bánoviec je jediné neporazené mužstvo v srbskej lige skupina Vojvodina, keďže v šiestom kole ako domáci na štadióne v Belegiši odohralo dobrý zápas proti borcovi zo Sakule, ktorý však skončil remízou 0-0. Remizoval aj Dunaj zo Starých Bánoviec, ktorý v kule hral proti Hajdukovi 1912 a výsledok je 1-1. Jednota včera v Starej Pazove prehrala s Radničkým zo Zreňaninu 1-2. V šiestom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Jadran z Golubiniec prehral v Mačvanskej Mitrovici s Podríním 1-5, Radničky z Novej Pazovy prehral v Báčkom Jarku s Mladosťou 0-2, Podunavac v Belegiši vyhral nad Červenou hviezdou z Nového Sadu 2-1 a Sremac vo Vojke zdolal Budúcnosť z Nočajského Salaša 4-1. Čo sa týka predpovede počasia, naďalej bude rovnako slnečno, jasno, bez oblakov, teploty od 17 do 31 stupňov a mierny vietor pocítime z východu. Na záver zablahoželáme aj kmeninám. Dnes oslavuje Drahotín, zajtra dve mená Duchoslav a Jolana. Dnešné správy končia. Dovidenia zajtra.